Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat! Čaká nás level priesmyky. Udrž pokoj v oáze stavbou plotov, ktoré zadržia nepriateľov. Of course. Ciele, tvoj hrdina musí prežiť, dostan sa do oázy. Pozíciu nepriateľa zistíš pomocou vlastnosti POS. Objekt enemy, vlastnosť POS, medzi tým bodka. A potom už len meníš X-ovú a Y-ovú súradnicu tak, ako to robíme aj pri hrdinovi. Treba si uvedomiť, že v Code Combate je bod 0,0 v ľavom dolnom rohu. Na rozdiel napríklad od Game Makeru, kde ten bod 0,0 je v ľavom hornom rohu. No a takže keď v Code Combate je ten bod 0,0 v ľavom dolnom rohu, takže keď chceme ísť dole, tak sa Y-ová súradnica znižuje. Máme tu cyklus Val True. Na riadku 5 si nájdeme nepriateľa a ak ten nepriateľ existuje, tak máme postaviť plot 20 metrov ľavo. To znamená 20 stĺpcov doľava. O 20 menšia hodnota pre stĺpec. Staviame pomocou príkazu postav na XY, staviame plot a postavíme to na stĺpci, ktorého hodnotu si zistíme z vlastnosti POS, ktorá má ďalšiu vlastnosť X a tú hodnotu máme zmenšiť o 20. Pretože smerom doľava sa stĺpce zmenšujú. A riadok necháme taký istý. Takže objekt enemy, vlastnosť post, čo je objekt, ktorý má tie ďalšie dve vlastnosti X a Y. Inak pôjdeme dolu o 10 metrov. To znamená, X-ovú súradnicu nášho hrdinu nebudeme meniť, pôjdeme stále v tom istom stĺpci. Takže hrdina pos.x, len riadok budeme zmenšovať, pretože smerom nadol sa riadky zmenšujú, smerom nahor sa zvyšujú. Takže minus 10. Musím ešte opraviť preklep. Odoslať. Takže staviame ploty 20 metrov pred ogrami. Končím túto lekciu, kde sme pracovali s pozíciou. Objekt nášho hrdinu aj objekt nepriateľa má vlastnosť POS, čo je vlastne objekt a tento objekt má ďalšie dve vlastnosti X a Y. X určuje súradnicu stĺpca, Y určuje súradnicu riadka a dôležité je, že bod 0,0 sa nachádza v ľavom dolnom rohu, X-ové hodnoty sa zväčšujú smerom doprava a Y-ové sa zväčšujú smerom nahor.